Vitaj v podcaste Chudni hlavou s Miroslavou. Ak si žena po 40-ke a cítiš, že s vekom sa viac a viac zaoberáš chudnutím, si tu správne. Som žena ako ty, ktorá vyskúšala rôzne diety a konečne pochopila, že diety nefungujú a aj tak končia priberaním. Ukážem ti, ako schudnúť raz a navždy vďaka jednoduchým návykom, bez ďalšej diety a bez úmorného cvičenia v posilke. Zmena začína v hlave a pokračuje na tanieri. Poďme na to. Tak čo, milé dámy, už vás to chudnutie prešlo? Máme pomaly koniec januára a štatistiky sú neúprosné. 80% z vás práve teraz hádže svoje novoročné predsavzatia do koša. Permanentka do fitka zapadá prachom, recepty nás už nebavia a ten nadšený pocit z 1. januára vystriedala únava a stará dobrá chuť na víno alebo inú odmenu po ťažkom dni. Ak ste v bode, kedy vás tie januárové divadielka prestali baviť, gratulujem. Tu je pravda. Vaša pevná vôľa vás práve opúšťa. A je to normálne. V dnešnej epizóde si povieme o tom, že ak sa spoliehate na pevnú vôľu a na disciplínu, v januári vždy prehráte. Potrebujete pochopiť, prečo sa váš mozog práve teraz snaží sabotovať všetko, čo ste si naplánovali. Realita. Predstavte si takúto situáciu, no a stavím sa, že ju určite dobre poznáte. Máte za sebou deň plný stretnutí, vybavovačiek, 3-krát ste riešili krízu v tíme pracovnom a teraz stojíte v kolóne na prístavnom moste. Ste hladná, vyčerpaná a váš mozog vám začne šepkať. Zaslúžim si niečo dobré, bol to ťažký deň, potrebujem sa odmeniť. Prídete domov a namiesto toho biošalátu, ktorý ste si ráno vysnívali, vyluxujete chladničku alebo dojete zvyšky večere ešte aj po deťoch. Je to preto, že váš systém je unavený a iba sa stretol s realitou vášho januárového života. Čo a prečo sa to naozaj vlastne deje? Zmena nikdy neprichádza z ďalšieho nového jedálnička, ale z vášho rozmýšľania, z vašej hlavy, z toho, ako nad sebou a nad životom rozmýšľate. Váš mozog je teraz v januári po sviatkoch odrazu pod paľbou únavy, kortizolu, reality. On nechce chudnúť, on chce prežiť. Ak sa spoliehate na pevnú vôľu, neexistuje, že vyhráte. Vysvetlíme si to jednoducho. Predstavte si svoju pevnú vôľu ako batériu v telefóne. Ráno, keď vstanete, je pevná vôľa ako tá baterka na 100%. Ale každé jedno rozhodnutie doma a v práci, od toho, čo si deti oblečú, čo im nabalíte na 10, čo si dáte na raňajky, ktorou cestou v rannej kolóne pôjdete najrýchlejšie, aby ste nemeškali, až po odpisovanie na e-maily a riešenie kríz v práci, vám z tej batérie uberajú percentá. Keď o 6:00 večer stojíte v kuchyni, vaša batéria má 2%. Vtedy nevyhrá váš logický rozumný plán dám si niečo zdravé na večeru, napríklad ten šalát. Ale váš primitívny mozog, ktorý kričí daj mi energiu a daj mi ju hneď. To je biológia. Alebo inak. V hlave máme 2 systémy. Jeden je strategický manažer, ktorý chce výsledky o 3 mesiace a druhý systém je ako 4-ročné dieťa, ktoré chce čokoládu teraz, lebo je unavené. Naše januárové predsavzatia zlyhávajú, lebo ich píše váš strategický manažér 1. januára, keď má voľno a je odýchnutý. Ale dodržiavať ich musí ten istý človek v útorok večer, keď je vyčerpaný. Pevná vôľa je snaha prekričať to 4-ročné plačúce dieťa. A viete, čo robí dieťa, na ktoré kričíte? No plače ešte hlasnejšie. A my to dieťa nechceme prekričať, my tým nič nedosiahneme. Takže, aj keď ste si 1. januára sľúbili a dali rôzne novoročné predsavzatia, ktoré už možno sú v koši, tu je 5 dôvodov, prečo v januári nedokážete prestať jesť. Poprvé, hľadáte únik z reality.
Január je biologicky najťažší mesiac. Prečo? Je tmavý, studený a dlhý. A tento január je sakra studený. Ak je váš život momentálne len práca a povinnosti, váš mozog vníma jedlo ako jedinú dostupnú radosť. Lebo sa toho veľa deje, lebo ste v strese, lebo sa napríklad nudíte už potom večer. Jedlo je váš tlmič reality. Po druhé, dopamínový dlh. Prvé dni v januári ste fungovali na nadšení. To bol dopamín zadarmo, ale teraz došiel. Váš mozog ho chce späť a vie, že cukor a múka sú najrýchlejšia cesta k okamžitému cítim sa skvele. Vy nie ste hladná, máte len chuť mať pocit, že je všetko v poriadku. Po tretie, únava z rozhodovania. Cez deň robíte tisíce rozhodnutí. Večer je vaša mentálna kapacita na nule, ako s tou baterkou. Ak nemáte plán urobený vopred, váš mozog si vždy vyberie tú najľahšiu cestu. On je tak naprogramovaný. Vy ste prehrali v momente, keď ste si položili otázku večer, čo si dám na večeru. Po štvrté, pasca, rozmýšľanie všetko alebo nič. Toto je taký januárový zabijak. Zjete jedno sústo mimo plánu a váš mozog zahlási. Toto je celé stratené, kašľať na to, skúsim to teda od februára. To je rovnako hlúpe, ako keby ste omylom zakopli na schodoch a od zlosti sa hodili až úplne dole. Po piaté, identita obete. Čo si to o sebe nahovárate? Stále o sebe premýšľate ako o niekom, kto skúša ďalšiu dietu. Ale diety sú pre amatérky. Úspešné ženy menia systém, nie dietu za dietou. Pokiaľ nezmeníte to, ako o sebe premýšľate, vaše telo sa nikdy nezmení. No a teraz, čo s tým teda? Môžete urobiť to, čo každý rok, znova sa zaťať a dúfať, že tentokrát to silou vôle nepretlačíte. Alebo môžete začať používať svoju hlavu. Prestať bojovať s chuťami. Pochopte, že myšlienka zaslúžim si to je len klamstvo vášho unaveného mozgu. Úspešné chudnutie je o tom, kto má lepšie nastavený systém rozmýšľania. Systém rozmýšľania v hlave. Takže, milé dámy, prestaňte sa bičovať za to, že vám chýba pevná vôľa. Vy riadite týmy, rodiny, projekty. Vy nemáte disciplínu a pevnú vôľu nazvyš na to, aby ste celý deň bojovali s nejakými chuťami na keksíky. Takže si to zopakujeme. Prečo tie predsavzatia končia v koši práve teraz? Pretože ste sa pokúsili pretlačiť biológiu silou. To je ako keby ste chceli prejsť autom z Bratislavy do Humenného s prázdnou nádržou. Len preto, že máte silnú motiváciu tam prísť. Nie, neprídete. Čiže vaša pevná vôľa nie je nekonečná. Ak musíte 8 hodín v práci podávať výkon, váš mozog si večer vypýta daň. A ak nemáte systém a logistiku, ale len dobrý úmysel, tak tá daň bude v podobe pice alebo pol kila syra s tým vínom pri telke. Aké máme riešenie? Prestaňte sa spoliehať na to, že sa budete ovládať. Začnite svoje chudnutie manažovať. Postavte si systém tak, aby ste nemuseli urobiť ani jedno jediné ťažké rozhodnutie po 17. hodine. Vidíte? Nepotrebujete pevnú vôľu. Potrebujete iba systém a ja vám s tým systémom dokážem pomôcť. Spojme sa, porozprávajme sa ako dve dámy a ja vám poradím, čo robiť inak vo svojom dni, aby ste sa nemuseli spoliehať na svoju pevnú vôľu. Niekedy jedna krátka konzultácia, prvú máte u mňa zdarma, dokáže odhaliť také banálne veci, ktoré by vám určite pomohli. Lúčim sa s vami myšlienkou, bude to ako polmaratón. To nie je šprint, keď sa chcete dostať do formy. Teším sa na vás pri osobnom rozhovore a do počutia o týždeň pri ďalšej epizóde. Odkaz na rezerváciu termínu nájdete priamo v popise tejto epizódy alebo na mojej stránke www.chudnihlavou.sk. Pa, pa!